Gen? Hral Overwatch? Ukáž, ukáž, ukáž. Genji. Hit, hit. Nemal! Chápeš, oni dostávajú na piču? Oni dostávajú na piču? A normálne napíše good game, chápeš? Dostávajú na piču, my sa neli vrajme, že good game, ty piču. Tak bych mu nebol, kámo! Tam by lial kámo kokot. Herez jak ty, kamoško, nervy sú nervy. Si nespravíš ani kokot. Ideme to dať, Equilometrix. Ako... Pustili sme ho o jednej. A ja som ho videl dvakrát po sebe teraz. Maťo asi trikrát. A o 7 ráno som sa prebral v gauči. A išiel som do postele si sem láhnuť. Maťo zalomený v gauči vykrúteným krkom. Že on to videl trikrát alebo koľko. Môže byť takto na bachrík. Ukáž, ukáž, ukáž. Ja som dneska... Tycho mi... My sme vieš, čo to zežrali, čo to máš? Takúto pizzu? Mňam. Dal by som si. My sme včera žrali, Maťo doniesol... Marlenkine guličky a tri príchute, všetky okrem čokoládových. Doniesol tie medové, citronové a potom ešte také perničkové. Mňam, mňam, mňam. Fuj, do piče, mňam, šišiti. Ďalší emot, ukáž. Ja som stále nepridal ten žrácky emot a chceme ho vôbec alebo nechceme? Ja mám siahnutý na ploche, kde si chceme ho alebo nechceme? Niektorý by som vyhodil preč, už nemáme one. Nehovoril si nedávno, že Maťo Matrix nevidel ani raz? Však nevidel ani raz. A včera sme ho v noci kúkali trikrát po sebe. Alebo teda dneska ráno teda. Ja dvakrát, ja som o tom zaspal a Maťo tretíkrát to ešte kúkal. Povedal, že to už pozná na spameť. Ale bolo to po piči, ty kokos. To, ja som to videl teraz po pár rokoch znovu a ja ti hovorím, že to sú, oni museli fetovať, keď to písali ten scenár, že to je neskutočné. Ten výbuch týkon v tom hoteli, ja vám hovorím, doteraz sú výbuchy vo filmoch není tak dobré, ako tam bol ten výbuch spravený. Čo tam vybuchol ten výťah a všetko, ty kokot. Tuším, že ten výťah, tú pasáž s tým výťahom, jak tam vybuchlo, neviem, či to nenatačali na 200 krát. 200 výbuchov, že spravili. To nebol cez počítač robený ten výbuch, to normálne spravili a hľadali nejakú správnu zmesku, s ktorou to proste odpali, aby to vypadalo fakt dobre. Neskutočne obyčí film, ty kokos. To je... Super. Dlhšie som nebol. Nemáš nejakú prehodenú izbu? Ja som trošku pootočený. Ináč nič. Zješ šušeň alebo oblízať pazuchu? Pazuchu oblízať. Včera byl zase celý stream Rainbow Six. Hej, sorač, kokos. Však. Sa mi to ľúbi. Je to dobré, ty kokos. Je to super. Podľa mňa. Res ok, celý stream a jedna win. Vlastne, počkaj, my sme včera vyhrávali všetko, akorát rankedy sme prehrali všetky, sa mi zdá, či vyhral som aspoň jeden ranked jet. A niečo sa pozrieť, vo Fortnite je dneska nejaký 250 tisíc eurový turnament, či dolárový. Majú šťastie, že som to prestal hrať, lebo by som to všetko musel povyhrávať. Všetko. Všetko. Dentoxo, ty si vo vašom vzťahu v pozícii muža? Ty kokot. Pozri ten klip, chlapci, to je lolko. Čo to je? Jak to nebude hrať, tak to vypínam hneď. Že sa na nich prišla. Dobre, není to hra, neviem dúkať. OK. What does YES spell? Yes. What does EYES spell? Yes. What does EYES spell? Yes. What is happening? What does YES spell? Yes. What does EYES spell? Yes. What are you crying for? What does it... What are you doing? Okay, try again. What does YES spell? Yes. What does EY... Trdy zdik za 8 mesácov, čavec. M-kon 4 mesáce, rezda. Poďme, cringe as fuck. To bolo dosť, to nevadí, pohoda. NA humor. 6 miliónov videní, chlapci. Dobre, pustím ho, ne? Na celom Twitchi najviac správ v čete. Napísal týpek, čo teba pozeráva, 6 miliónov správ. Ale píču. Za prvé píčeš ako totálny kokot. A za ďalšie, ukáž mi to.
To je do Charlize? Charlize mal sa mi zdá... Charlize mal takého botíka alebo niečo, pretože stiahujem niečo na Steam, sorač, laguje to. Viem, som späť. Není to veľa, ale potešilo. Dnes, aj keď som mal nervy, keď som to kúkal. No ukáž. Čo sa stalo? Dnes sa mi načiarčí tá fotka. A už. Celkový kurz 260, vklad 100 eur vyraz 260, však to je pohodička. No a? Belgicko-Anglicko 2-0. Kedy hrajú tí Chorváti či kdo to? Kedy je finále? Ideš si staviť na finále alebo nejdeš? A jak dopadol Sagan čer? Jak dopadol Sagan dneska? Ja som nedokúval dokonca. Zajtra? O koľko je zajtra? Nech pustím stream. Daj 500 na Chorvátsko, Ezvin. Jaký kurz? Povedz mi, aký kurz. 4 kurz, mám dať 500 na Chorvátov, hej? Aha. A keď prehrám, tak čo, Bek, zvrátiš mi 500? Maťo, počúvaj, dáme po 500 eur na Chorvátov zajtra. 4 celá čosi kurz. Isto prejebeme, že? Je pekné, že im celý svet verí, ale nemajú šancu. Že S minus 500, fakt? Ja som jej stavkár, čet, to bol iba návrh. Ale keď do toho pôjde Maťo? Aha, už. Že uvidíme. Jak uvidíme, však zajtra sa hrá. Zajtra už nebude taký dobrý kurz možno, vieš? Tak to začína a potom si uvedomíš, že si prejebal toľko, že môže mať Lambo. Hej no, už sa mi to raz stalo. Daj na remizu, nedáme na výhru. Tutovka remíza. Daj na Chorvátsko. Daj, že obaja dajú gól. Čet, vy nerozumiete to, že Chorváti vyhrajú 1-0. V hracom čase. To asi nie, no? Prečo si myslíte, že nie? Kvôli čomu? Rade, čau. Kvôli čomu si myslíte, že nie? Ja vám hovorím, že tak bude. Aby si mohol stavovať, musíš sa o to zaujímať, alebo si nájsť niekoho, kto s tým zaoberá. Keď chceš, tak ti môžem nejaký odporučiť. Ej, chláni, nemám v pláne nič také robiť, dobre? To bol len joke. Toto pozadme, dobrý večer, pán Hier. Dlho som tu nebol, lebo som riešil sťahovanie sa na Maltu. Čo to kurva? Tak aspoň sem tam zablúdim. Samozrejme som šnorchoval a potopal sa a hneď ma samozrejme rozjebala medúza, ale kokot. Poviem ti, Maltu musíš vyskúšať. Choj, to by si ma jebala medúza. My sme videli medúzu vonom a ti hovorím, že plával som do piče hneď. Ty, kokos, to by sa mi to páčilo potápať. Tuto, rybky pozrieť a tak. A jak je to pod vodou? Je to tam živé pod vodou alebo není? Akože pekné to je len, či to je živé pod vodou. Ja potrebujem vedieť, či tam ryby, lebo ako vieš, jak to je jak Chorvátsko, ty kokot, že pekná čistá voda, ale nič pod ňou, vieš, len kokot púšť, tak to sa ti zapíču. Hen tam sme sa ponorili, ja ti hovorím, hen tam som skočil som z mola, ty kokot, to, iba som skočil, otvoril som oči pod vodou, no oči, kokot, že som mal okuláre, pozeral som za ty kokot pod to molo a tam bolo tak 5000 rýb, ty kokot. Normálne, že si takto iba hrabol ruku a dotkol si za ich, tam ich bolo miliarda do piče, farebné, veľké, malé, krpaté, drzé, bojazlivé, ty kokos. To je, čo ti jebe. Pracoval si niekedy fyzicky? Nie, ja som oným. Mama je milionár a nikdy som nič nerobil. Ani do školy som nechodil. True. Konečne pravdivý príbeh. Ty si kokot. Že aspoň, že si to priznáš. To počúvať, to niekto tomu verí, tak vám jebe. Originál. Čo si kokot? Keby vám porozprávam všetko, ty kokot, čo ti jebe? Čo sme robili? Ja som skurvené krajnice robil, chápeš? Normálne s lopatou, ty kokot, som robil krajnice cesty. Horské cesty som normálne, krajnice som zasýbaval štrkom ako kokot. Stál som na vlečke a lopatoval som celý deň ako kokot. Jebe ti? Na brigade v Afrike, hej no. Takže predal, že ak som skončil školu, a vy máte zlú predstavu, koľko mám rokov. Viete, koľko prešlo času, kým som začal streamovať? Viete, koľko rokov? Mal som sa lepšie učiť? Mal. Nemilíš dobro pamäť, že máš starý? Vidíš to? Ty koľko, ja si pamätám svoje saby do piče. Hej, nikto to sub. Dosť toho je rovno aj pri miestach, kde sa kúpu starí ľudia, priamo pri plážach. Určite nám chod september, október, neskutočne výhľady, plus v hlavnom meste sa točí Game of Thrones vo Valete. Ľuďom tu trochu síce jebe,
Ale tak to zade všade, je, to zade všade. To si nevedel hentam tých bláznov. Si tam ako odsťahoval, že už ako na vážnosti tam? Kvôli čomu, kurva? Buka sa posunula. Ups, skoro som pridal kávu. Súrač. Takto? Lepšie?